Čaute lidi, zdravím vás mazáci a my vás vítame u ďalšieho, u prvého videjka z modpacku Dinosaurieho. Čaute. A je tu aj host. No takže, ja to teraz nebudem hrať, to bude on. Chcem to skúsiť. Zabij ovcu. Vlna. Na spánok Marha. Kúkli sme ešte kreatíve, či náhodou sú tu tie dinosaury. Sú tam aspoň niečo. A ešte jednu máme postel a potom už len drevo a už máme. To je dosť dreva. Tu môžeme spraviť Kámo, keby je barák. tuto, že zotneš zo spodu a padne celý. Môžeme tuto hore spraviť barák. Dobre, Keď ma to napadlo. hoj, aké drevko natať. A la. Možno by tu bolo, že zotneš zo spodu a padne celý. Ale musíš mať sekru. Neťažím viac. Koľko by táto séria mohla mať tak videí? Neviem. 10. Hej, 10. 8. Neviem. Ako všetko uvedú. Ako bude dlhá. No. A záleží, koľko to bude mať všetkého. Budeme ako kedy ťažiť off-screen. No a ešte ak to nebude tak dlho trvať, dať Dobre, však už urobka. Tak. Však zajtra to tam bude, ty logik. Ja viem, ale... Urob crafting. Viete čo? On do Minecraftu není moc. No a čo? Urob si krampáč. Ešte to nemám. Jaj, počkaj. Takže... Asi čo idem robiť? No hovno, ne? More, nenadávaj. Kámo, kým zotrieš celý strom. No tak to zase nejdem sekať, dokiaľ počiahne. Ale keď je to prvá epizóda, takých 10 minútek. Tak? No. OK. Tak to nebude dlhý prvák. Nedávajte lajky, odbery, komenty. Aj keď komenty skoro nikde nie sú. Iba na jedno videjku, na lastvote. Vrátim už 400 mega. Ten chujes. No. Ako sme mu povedali, že bude vo výjedku. Aj Iba- mal byť, len mal sa nám byť to iba- doslal. Ale trochu slušnejší. Pardon, tak sa nám to pokazilo. Áno. Nedalo sa skoro nič robiť. Inak povedané, dosralo. No, tak. Ja nič nehovorím. Na čo ti sú takéto? Lebo zatiaľ na hlinu. Stačí ti iba krampač. Aha. Na čo ti je... Drevený. Na čo ti je drevený meč? Zo srandy. No vážne, to je sranda. A nie, že ako v tom prvom dieli, že si sa Počkaj. prepadol. No. Počkaj. Čo? Čo spraviť? Lebo je to má, aby videli diváci. Musíme to napraviť. Je to hneď lepšie. Tyho. Aby videli niečo. Dobre, už si môžeš urobiť krampač. Ó, vidíš, ja som... To nevyťažíš. Všimol som si. Ja nechápem, na čo si robím všetko takéto blbosti. Dobre, to ti stačí. Viete, on to skoro nevie. Ale ja Chcel som viem. s ním natočiť Minecraft 1.5.2. On nechce. No, ma to nutí. Lebo on je do toho noob. Áno. Ja áno. A jaskyňa. To
Ne, to musíš jak ja, skiller. Kopneš aj pod tebou jaskyňa, padneš tam creeper. Ty jo, creeper, no, Creeper. creeper. Nedajte prosím vás viac pozretí na lolku. Čo? Tu není aj vanily. Tak vyskoč hore. Tuto zatiaľ budeme. Kámo, nejako rýchlo ťažíš ten grave. No, vody. Tak sa má ťažiť. Tak neťaž. Treba ťažiť. Tuto bude náš bunker. No, zatiaľ. Ale ne. To si ťa Co tu pozrel. ťažíš takto veľké? Zo srandy. Tým viac, tým lepšie. Hej, hore. Počkaj. Naťaží drevo. A teraz ako tam vylezieš ty loky? Lebo ja to mám všetko premyslené. Tak mal si ísť na to a skočiť a dať. Ja neviem, ale ja som z toho umylom preč. Tak? Niekto nám píše na Skype. Oh my god. Prepáčte. To aký chuj. Tohto. Delina. Toto bol. To je kamarát. To je ten, čo mi hovorí, že sme na letisku? To si nevšimajte. Hello. Nechápem, skade vieš, že točíš. No síce som na Skype dal, že Čo? kanál môj, no. Tak No, tvoj, no. dobre, tak na všetkých. Na všetkých. Toto bude dom. Presne. Pekný domček, Koľko však špatný dom. natáčame? Na čo viem? Lebo 45 bolo. Ne, Konečne chvíľku. dáme do 17. Na pár video. 55. Hej, na pár video to stačí úplne. Čo ju urobíme teraz? Môže teraz ja? A teraz ide do toho skiller. Juro. Ideme na to, chlapci. Nechápem, na čo tieto zbytočné veci robil tento tu. Počkaj, keď už tak si sa dáme vejpojď, ne? Dajme zelený, nebude rúžový, čo sme ty? Ha. Ako mám urobiť zelenú, dig môže. Zelená, I? vidíš? Áno, pekná. Ja to viem proste. Keď zmiešaš tu a tu, zvykne ti tá a keď zmiešaš tu. Iba vôbec nevieš, aká je tá a tu. Počkaj, Bude postel. Však hej, to som chcela urobiť. Číta myšlienky, telepatia. Naopak. No vidíš. Červená postielka. Odlajka. Také ruželka by mi stačila. Bude tma. Sakra. To si nevšímajte. Aj toto si nevšímajte. To sme... Ani Skype si nevšímajte. To by to nemalo byť. Ani jedlo si nevšímajte. Ktoré nemáme. Však ideme na prachce, alebo čo nájdeme. Ty jo, toto by bolo super. Na dinosaury toto mať. Bažina. Taký tých vodných dinosaurov. To by bolo mega super. Ale musíme ísť do dinosaurieho sveta. My ešte nie sme? Ne. Aha, vesnica. Tam by mohlo byť... Že čo? Ale... Ovce! Ježiši. Ale táto čarodejnica tam je? Nejakú tam má tmu. Ak tu je. Není kráľa. Počkaj, niečo, zober všetko, porúb. Porúb všetko, drevo zdarma. Ale myslím tam. Ten domček. A na čo mi je to drevo? Neviem, zábravde jasno ber. Prečo toto nemôže byť, jedlo, je to mané. Ešte červená hubička a máme polivku. Ako vidím, tak ona tu pestuje.
Bez všetko, čo sa dá. Aj čo sa Dig dá. more. Vás tu otravujú. Všetci nám. Hore niečo je. Nie, ja už neodpisujem. Kurník. Hop, hop. Hop, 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 hop. Čo dáme? Dáme tam aj tyčky. Tycky. Polievka. Húp. A húp. A má tam Ešte húp. červené by sa vyšlo. Ani tam hore ty divino toto. Ale vidíš to? To je nenačítané. Ale pôjdeme tam. Čo si vyhodil? Však misku. Misku je? Nie to aspoň zober. Počkaj, červené tu nie sú. Ešte jedna červená by sa mi vyšla. Ale kno nebereme? Ale čo mi je do ryti Lekno. Ani červené, na červené. Červené mám. lekno. Aha. Máme na sekierku. No, krampač najprv robíme. Hop. Hej. Krompáč je dôležitejší. To sa neví. No, miska nehorí, aké. To čo je. Počkaj. To si... Počkaj, ja som tam nedal jedlo. No čo už? Nevadí. A to sa ti stáva. Neviem, či by išli styky, nejaké paličky z pece. Máme aj sekeru. Wow. Asi by mi to mohli ukončiť. Ja si myslím, že by to bolo aj krátke. Ja si myslím. No. Takže už by sme to aj mohli ukončiť. No. Takže... Šus. Takže my sa s vami